Topolčany si v tomto roku pripomínajú 840. výročie prvej písomnej zmienky o meste. Vážený pán Richtár, ja, posol od Dionýza, prinášam vám túto poverovaciu listinu, ktorou vám mesto Topolčan, teda dnešné Topolčany, odovzdáva. Prvá písomná zmienka o meste Topolčany je v podstate listina uhorského kráľa Belu IV., ktorej potvrdzuje, že jeho otec Béla III. v roku 1173 venoval 3 obce, a to Topolčany, Továrniky a Ilovec, svojmu správcovu stajni Dionyzovi. Prítomní si mohli prostredníctvom scénok pripomenúť, ako sa žilo, bojovalo a zabávalo v období založenia Topolčian. Čo má toto znamenať? A ty si kto? Počkaj, ja to vybavím. Nechaj. Ja to vybavím. Kto si? Čo si? Odkiaľ si sem prišiel? Vieš ty vôbec, kto som ja? No kto? Ja som váš nový kaprál! Okrem scénok nechýbali pre najmenších kolotoče, strelnica či hodové atrakcie. Radnica myslela na všetky vekové kategórie. Ročný program 19. ročníka Topolčanských hodov bol koncipovaný tak tradične, ako už mestské kultúrne stredisko a mesto Topolčany organizuje, že pre každého niečo. Sme začali takými vokálno-inštrumentálnymi kapelami tu z okolia Topolčan, ktoré sú tu známe. Potom tie hody sú v podstate ešte podfarbené aj pod tónom 840. výročia prvej písomnej zmienky o meste Topolčany. K tomu sme pripravili také historické scénky. Hody robíme v podstate ako trojdňové podujatie. Tento rok sme obohatili, že v sobotu sme opekali býka na námestí Milána Rastislava Štefánika a môžem povedať, že do večerných hodín sa 300-kilový býk stratil z ražňa, takže občanom asi chutil a myslím, že je to taká záležitosť, ktorá by sa tu mohla ešte zopakovať, pokiaľ nájdeme sponzorov, ktorí nám s tým pomôžu. Mesto Topolčany vo vyše 800-ročnej existencii patrí medzi dôležité mestá v regióne. Na námestie mierili kroky mnohých Topolčancov. Zámer nebol iba program, ale tiež možnosť stretnúť sa. Dobré hody, paráda. Bola som každý deň a myslím si, že program je veľmi dobrý na týchto hodoch. Idem z roboty. Tam tie spevačky sme pozerali. Na kapely určite. Takže aj je to fajn, že to je takto robia troška program. Prvý raz to vidíme, to je to paráda. Na hodoch nechýbali ani zástupcovia z partnerských miest. Másodszor vagyok itt Topolcsányban, a Topolcsányi ünnepi napokon. Som tu už druhýkrát. Prvý raz som bol pred 4 rokmi. Všimol som si pokrok v meste. Pochádzam z maďarského mesta Jazbereň. Je približne také veľké, ako sú Topolčany. Má 30 000 obyvateľov. Obe mesta budú spolupracovať na jar v oblasti kultúry. Požiadali sme maliarov, aby vystavili svoje obrazy v Maďarsku. Topolčany nás bardzo miło przyjęły, bardzo ładny program. Topolčany nás milo prijali. Partnerské mesto Rybník v Poľsku je oveľa väčšie ako Topolčany. Máme 140 000 obyvateľov. Atmosféra je však rovnako veselá a porovnateľná s Topolčanmi. Ale równie gorąca, równie przyjemná atmosféra. A všetkých na záver pritiahla dievčenská skupina z Poľska, ktorá rozprúdila hodovú náladu s piesňami, ktoré sú známe niekoľkým generáciám. Opäť sme sa vrátili k tradícii revivových kapiel. Sme pripravili zahraničnú štvoricu, tanečno-spevackú skupinu Nana.
Topolčianske hody budú aj o rok a s novým pestrým programom.